Ja som za. Nech sa huncúctva robia v politike. Ale nemôžem ticho sedieť a počúvať, keď napríklad vystúpi predstaviteľ KDH a povie, že no vláda, mali by ste rýchlo kúpiť tých 17% akcií slovenských elektrární, ktoré pravdepodobne budú k dispozícii. Ja som mal takto vytreštené oči, ako keby ste ma priškripli do pántov, pretože sa pozerám na to, kto to hovorí KDH. Veď KDH v roku 2005 bolo súčasťou vlády, ktorá privatizovala slovenské elektrárne, že nemajú hanbu. Viete, tí, čo to sprivatizovali, nám teraz hovoria, že kúpte. A išli ďalej, počúvajte. Ďalšie vyhlásenie od KDH. Mali by ste rýchlo ten zdroj nový atomový, ktorý chcete stavať v Jaslovských Bohuniciach, stavať, nesmiete otáľať. Na nich pozerám. A kto rokoval o vstupe do Európskej únie? Kto bol hlavný vyjednávač? Jan Figel, KDH. Čo Jan Figel vyrokoval? Zatvorenie 2 zdravých, zmodernizovaných blokov atomovej elektrárne v Jaslovských Bohuniciach. Čiže ja som za hry, som za súťaž, myšlienok. Som aj za tieto, ako ja hovorím, že čirkaštvo a pestvo, alebo nazvime ich akokoľvek, ale nemám rád politikov, ktorí zabúdajú na to, že sa niekedy niečo dialo a my tomu hovoríme, že zabudol vol, že telaťom bol. Prepáčte za tento výraz, ale rád používam slovenské porekadlá. Nemôžu nám zamestnávateľia povedať, že zrušte 13. dôchodok.